Takže čaute všetci. Dneska tu máme... Dneska idem pozrieť jednu korvetu. Volám jeden pánko na nejaký inzerát, že ma záujem o jedno auto. Je to Pontiac Firebird, ktorý inzerujem. Ale problém je to, že je to na neho asi veľký projekt. Bol to pozrieť u mňa v garáži, u nás v garáži, aby som sa presnejšie vyjadril. Bol to pozrieť a sa mu to nepozdávalo nejak z hľadiska toho, že je to proste pre ňo veľa roboty a je to proste projektové auto. Tak sa tam vyjadril vlastne, keď bol v garáži, že by ho celkom teda zaujímala korveta a zhodou náhod som sa dozvedel, že jeden môj známy z okruhu nových známych, do ktorého vlastne nasmerovali tieto americké auta, okruh nových známych, tak ten vlastne inzeruje korvetu. Je to tu na kúsok od Trnavy pri Hlohovci sa mi zdá, takže idem vyzvihnúť pánka a ideme pozrieť teda, či by ho to zaujímalo, alebo jak to vlastne bude vyzerať. A viem, že korveta je v celkom dobrom stave, lebo tento, čo ju vlastne predáva ten môj známy alebo kamarát, tomu som na ňu predával kolesa krásne, chromové, niekedy ešte v novembri sa mi zdá, alebo v októbri, neviem. Ten čas strašný letí. A teda predávajú. Nemá asi čas, alebo jedno s druhým. Je to proste, je to koníček, ktorý zabere dosť veľa času a treba sa tomu aj venovať. Takže idem to pozrieť, jak to vlastne vyzerá. Vyzvením pánka a uvidíme, čo to bude zač. Takže necháme sa prekvapiť. Tento vlastne potenciálny kúpec chcel doviesť auto z Ameriky, čo vlastne pre nás nie je problém doviesť auto z Ameriky, ale my vlastne kupujeme auta cez fotky, cez súkromné inzercie a niekedy fakt človek nevie, že čo to príde za kočku v mechu. Takže viac menej pre takýchto ľudí, čo si chcú auto kúpiť hneď, teraz, tu a voziť sa a vedieť, čo kupuje, tak ideálny stav tu niečo nájsť v okolí, či už na Slovensku, v Čechách alebo v Európe. Je to celkom dosť, len treba si len vybrať a potom si to iba užívať. Takže pánko mi už volá, že čaká vlastne teraz pri Kauflande v Trnave, tak idem tam pomaličky. Stretneme sa, súkneme sa a ideme teda pozerať zázrak. Takže človek vyzdvihnutý, ideme na to, ideme to pozrieť. Pánko teda kupuje, neviem či kupuje, uvidíme či kupuje, lebo má to možno vo výhľade viacej, však dneska je tých aut plná riť, treba si len vybrať doma koľko peňazí. Takže kupuje vlastne, alebo chce kúpiť prvé americké auto. Tak mal som už takých ľudí, čo boli pozerať, čo prvýkrát vlastne kupovali Američaka, tak je to vždy zaujímavé s tými ľuďmi, lebo si myslia, že to je. Neviem, nie to je. Kde to je? Neviem, kde to je. Ideme. Smer. Žltá korveta. Hovorím pánko, ale tak čo mám hovoriť, jak? Je to pán. Tak u mňa volačo videl, na internete volačo videl, každý čo ide niečo kupovať, tak preklikajú si tie inzercie, preklikajú si YouTube, videá, všetko možné a vlastne tí možno. To je vlastne jediný obraz, čo si dokážu tí ľudia urobiť, alebo títo potenciálni kupci. Ale realita býva vždy po väčšine trošku iná. Takže hovorím, pre tento typ ľudí je lepšie auto pozrieť tu, kde si ho naozaj môže, tak ako u mňa v garáži. Ja kúpim auto v Amerike, dovezeme ho sem a tu už tí ľudia si ľahko dojdú do garáže, pozrieť si ho, jak to vyzerá, jak on to je v stave, či to jazdí, či to nejazdí, aké to má chybičky, kdežto ja kúpujem auto cez súkromné inzercie, cez nejaké drážby, keď tak sa podarí, ale vždycky sa tu kúpuje auto a je to kočka v mechu.
neviem, čo sa kupuje, tak ako u nás ľudia nevedia niekedy, alebo zatajujú veci, tam aj v Amerike môžu veci zatajiť, alebo vlastne nemám ja ten prístup k tomu, aby som sa dozvedel, čo tomu auto naozaj v skutočnosti je, alebo není. Takže už keď to doveze a viac menej tu ten kupujúci už vie, čo ide pozerať, vie, čo ide kupovať, obzrie si ho, omaká si ho a hovorím, že tých aut je dneska plná riť na výber, takže treba si len vybrať to správne a komu čo pasuje. Kto má koľko hlavne peniazy a koľko to potrebuje, alebo koľko za to je ochotný, alebo koľko je do toho ochotný investovať. Takže blížime sa pomaly do cieľa. Samozrejme, že mi odpadol držiak z okna na telefón fajnovo. Takže musím to takto oldschoolovo. No, kto šetrí, tak ten má potom problémy. Stojíme, nevieme kam, tak asi zapnem GPS a ideme sa navigovať. Čakaj, ešte uvidíme, čo sa toto bude diať. Takže otáčame sa, cúvame. Dobre. Tak on? Zastrojitajú von? No jasné, on nebola dlho natočená, dúfam, že dobrá baterka. Trošku mu nášlap. Tak toto je presne to. Stojím na parkovisku. Jdeš to na parkovisku jen tak, nemůžeš tam stať. Testovaciu jazdu, snáď sa vrátia živí a zdraví. Takže chlapi to išlo vyskúšať. Jak to ide, jak to nejde. No a za mňa dobre, akože za mňa celkom pôjde stav, ale na každom aute bude nejaká robota, na každom aute ten majiteľ musí porobiť tie veci, detailiky, čo ten predchádzajúci nedotiahol. Takže ja za mňa OK, jak ťahať auto z Ameriky ešte. Tu ho má, tu sa môže povoziť. A tak zima jak v prdeli. Lepšie by sa okúkávalo v Kalifornii.
tu. Toto je V8. Nenapodobní nikto nikdy, že? Tá V8 to je... To neofejkuješ nikdy. No čo? Bohužiaľ som sa ešte na tej strechy neprišiel. To sú moje, to som si ja akože vybavil. Jediné, čo Fico dobre vymyslel. To je dobrá Oni vec. prevozné značky. To je strašne drahé poistné. Čo oni to berú globálne, že aby si mohol mať na hociaké auto už použiť. Ja ešte, to je pravda, áno, keď to dá na vlak. Nič ma nepoteší viacej ako zvuk V8, chlapci. Organické stavy. Takže auto pozreté. Obchod sa ešte nekonal, však musí si to obidva rozmysleť, hlavne teda kupujúci. Kupujúci dneska nebude spať, bude rozmýšľať. Za mňa dobre. Američania tomu hovoria, že TLC, to znamená, že Tender Loving Care, že potrebuje trošku lásky, jak asi každé auto, a bude to v pohode. Nejaké detailiky sú, ako na všetkých, ale hovorím, že teda ako som hovoril, na každom aute bola čo bude, na každom jednom. A hovorím, pre tohto bolo výhoda toho, že si to môže pozrieť, nemusí nikam cestovať ďaleko, bolo tu kúsok odtiaľto. Takže... dobre. Bude uvažovať. A keď sa tomu povenuje a odstraní pár vecičiek, čo teda boli na tom aute, alebo nejaké chybičky, krásy hlavne, tak sa vlastne môže, on vlastne sa môže voziť už hneď. Akurát teda dá auto na veteránske značky a môže sa jazdiť. Môže jazdiť a postupne si dokončovať nejaké veci. Takže čaute, držte sa, kupujte auta a vozte sa, užívajte si život. Mier.